朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的设置。主演钱娥乐、罗斯、福波斯伊、瑞秋、莫妮卡和一些其他他妈的演员。Či mám prečo si na bločku? Neviem. Čo mám byť na redku? No však keď máš toto tam. Tá, aha. Som bolo pod redku. Ten Fobi, aký je dobrý, chlapci. Prečo ideš na bločko? Tak, mi teraz povedal, že mám ísť na redku. Takže keď máš Hunter Talisman, čo ti dáva manu? No však sa to bolo, aj ša, ja som i ježiš. Keď sa to bolo, to vždycky tak už nemá. Tak to je. Tak je to to, ale keď je, tak je. Ja si hopujem vonku. Toto je tolerancia. Toto je tá tolerancia. Livia. Ha, na základe čoho usudzujete, že sme fašisti? Fobia, keď je černý. On môže za to, že je buzeran. To sa tak nenarodíš, to si len ty. Narodíš sa tam, Adi. Milý. Sa narodíš postihnutý a si myslíš, že si. To je tá tvoja tolerancia. Hej, ale to je tá tvoja tolerancia. Však ideme, Šimon. Dnesko, ideme. Kubo, ideme. To je tá tvoja tolerancia, James. A ten si môže... Áááá, mami! Wow, čo to je sa prokopto? Prečo? Ja som tam tu James Lamaňo. Celú Počkaj, to ako blok, to je ako blok, ečko, hej, Keby dačo chcel na to, mám homo tu, toho, leda. Nám ihra sa toho, hej, ja som to toho. You have been slain. Hello. Ale no. Ja sa chvíľu. No také nervy, ty kokos. Ach jaj. Ne, zoberiem tú klavesnicu a ju vyhodím von okno. Všetko. Ach, ja, to je také hovno ten čas. No, je to viacej instant, kde je tá pečená. Enemy killing spree. Suicide. Shut down. Mm,
Tak mám ryti, já mám ďalšiu, nevypnem o 10. No ja som teraz nič nehral, takže... Voči ma nieme. Prečo to stále tak naťahuješ? Že? Idem ďalšiu. Vypnem to 10. Alebo mám také nervy, že mám chuť chodiť ten počítač do noci. Nechceš rec. No, tak sami. Tak nech si tá piča sadne ku Bifi a ne. No to nedá čo robiť. Už tak on asi 24-7 kúka, číta knihu. On... Dneska som zapol hru a začala kúkať film. Zapol som teraz hru, čo začala robiť kúkať film. Dobrá, Lado. Ty ma to vám šotlo. Vstavím sa. Kvečkni ho. Na stun. Idem. Mne sa vyplo to, sorry. Bežím. Ja tu mám vyplo. Mám ho fatný. Tady máme. Keď mi ďalšiu hodíš na portálu, ale ce nejde na mňa. Pekne bola za chvíľačka. Tá už posledné 4 filmy vybral 3x sa portára za DC. Alebo 2x DC ma tak support, neviem teraz to nie je to. Však je mne, ale preto nepôjdem už jednou sa portá. Tak pôjdeš začo iné na Evolu sa portá. Ešte tak dobrý zaň. A kurva, ubehaj. Ma ani neflašilo. Simon, čako ide. Aby som si zabral kill, nech som ti prackili. Zobaj to, jedna to. Ohrazený života. No ja som... Na som krása. KS, haha. To bol dobrý KS, ako? KS, jeden. Fám, že ti vyberá DC ďalšiu. Neenduj. Také sa neželá. Tá neže, srdce na to. Jak by keď tverali Arami, Dado neendujte a potom to ani endli. Bolo taktické. Tak ja som to asi endol, ty ten men. Som tam cvál, ja som spávne. Jak keby to nebolo jedno. Počúvaj. Píkni mi. No. Posledný. Viete, aký je rozdiel medzi Kalim a Fobiakidom? Fobiakid je černý. Duklok. Ideme invade. Aj Ignite na mňa dali vtedy, ale nemám kto. Poď. Máš tam kanona. Nechodom, že dobra. Port. Čo som na nemáš od teba. Čo ste hovorili na to videopie? Na to nemám tam. Na čo do nich ideš? Je to on. Je to ja. Yeah. Boy. No, just go that way. Carson? Are you okay? No! No!
Wow. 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 W